Práve najčastejší záujem o celé poschodia domov. Tu si ma napríklad na výstave nájdu, vidia, aká je tá zručnosť remeselná, vlastne spracovanie toho výrobku, aká je to kvalita. Vlastne potom ich presvedčím, že mám individuálny prístup k zákazníkovi, čo teda je pravda. A tento individuálny prístup vlastne potom pretavujem do praxe. To znamená, že od toho návrhu celého toho interiéru až do úplného finálneho dokončenia pozor si dávam na tie termíny, čo teda vlastne dobrá firma je s tými termínmi známa. Snaží sa špecializovať na drevenú sanitu. Vlastne už 5 rokov mám vyvinuté umývadlo, ktoré vlastne sa testuje v nejakých interiéroch a táto drevená sanita, tá je taká najšpeciálnejšia, ktorú ponúkam, ale ponúkam kompletný balík vlastne týmto našim zákazníkom na mieru, že vyrábam celé interiéry. Kvalita aj ceny sú dosť vysoké, dá sa povedať, takže musí tá kvalita zodpovedať cene tomu výrobku. Mám zákazníkov, čo chcú menšiu kvalitu napríklad, ktorí si to nedávajú z masívu robiť, ale dávajú si to robiť z nejakých inakších materiálov ako MDF. A potom sú aj zákazníci, čo chcú úplne top špičkovú kvalitu. Samozrejme, že tieto umývadlá všetky sú top špičková kvalita. Za toto kvalitou si stojí aj tá 10-ročná záruka, čo poskytujeme na všetky svoje výrobky. Záujem je dosť veľký, nakoľko máme dosť veľa práce, že mám to na 3 mesiace dopredu napríklad už ako keby zabukované tieto výrobky a záujem je preto veľký, lebo sme jedna z mála firiem, ktorá poskytuje ten produkt od úplného začiatku do úplného konca. Skrátka od toho zamerania na tej hrubej stavbe až po totálnu realizáciu.